Aké by to bolo poštezenie, alebo koncert s Anderom z Košíc, keby sme sebe nespomenuli na môjho kamaráta Piťa. Kúň, aký bol, taký aj ostal, ale človek s veľkým šercom, ja ho milujem, toho chlopa. My sme chodili spolu aj do školy, to je známe, a učiteľka hovorí, Pišta, vymenuj mi prírodné živly. Títo stáli a kuň, a ja mu kričím, oheň, oheň, zem, zem, vzduch, vzduch. Andera, počujem, ale aj ty čo povedeš, to Pišta. No, s čím sa umývame? A Píťo utorí, mydlo. Učiteľka prišla na slovenčinu a utorí, tak detičky, dneska budem skúšať Hviezdoslava a Boženu Nemcov. A Píťo, taký s nami do triedy ani nechodzá. Učiteľka hovorí, ja sa kúpem, ty sa kúpeš, my sa kúpeme. Aký je to čas, Pišta? Sobota. U mňa všetko mal odpoveď. Písali sme diktát a učiteľka tak sponad pleca mu kúka, Pišta, pre Boha, milujem s mäkkým. A Piťo na ňu kúknul, toto by som rád videl. Raz učiteľka hovorí, detičky, zajtra príde inšpektor, tak musíte sa dobre pripraviť. A Piťo hovorí, a ktorý? Derek či Colombo? My sme prišli na hudobnú a učiteľka Irenka, keď hrá jeden, to je čo? To je solo. Výborne. Števko, keď hrajú dvaja, to je čo? To je duo. No, a ty Pišta, keď hrajú traja, to je čo? Maria. Mali sme náboženstvo a on príde k pánu farárovi a hovorí, pán farár, to taký čert koľko váži? Čo? Taký čert. To koľko váži? A to kde si zobral? Tak v noci som počul, jak mamička kričí, si ťažký ako čert. Končilo náboženstvo a pán farár hovorí, tak detičky, kto chce ísť do nebička, nech dvihne ruku. My sme všetci zdvihli ruky a Piťo ne. Pišta, ty nechceš ísť do neba? Nie, ja nemám rád hromadné zajazdy. A taký ostal aj dneška. Ja prídem do nich, ľudia mojo, a on psovi dáva čarnú kávu. Ty si už celkom ošalel. Ander, to je dneska. Nemôže mu dať zalivanú, bo má vysoký tlak, zna? Minulé mi hovorí, Ander, mne je furt žima na nohy. Ja neznám, čím to je, ale mne je furt žima na nohy. Pišta, za perši. Už máme svoje roky. A za druhé, našo dzedové nošili to tie ceple papuče s takýma prackami. Pamätáte, ktorý na to, nie? Také sebe kúp. Na druhý deň me štretne, tá ty koňu, ty si mi porazil, však to trhá periny. Ja vám vyšvetlím, jak on rozmýšľa. Sluchajte dobre. On išiel s dôchodcami na zájazd do Florencii a poslal mi fotku. Ander, som odfotený pri slávnej soche Davida. Ja som druhý zľava. Ľudia, on chodil po Košicoch a zháňal 2-kilový chleba. Máte 2-kilový chleba? My štabáči máme 80 dekový, kilový, ale 2-kilový nemáme. 2-kilový. Máte 2-kilový chleba? Nemáme. Máme 80 dekový, kilový, 2-kilový nemáme. 2-kilový chleba chceme. 2 týždne zháňal 2-kilový chleba. O 2 týždne jeden obchodník kričí, pištabáči, poďte, mám 2-kilový chleba. Áno, tak dajte polovicu.
On žene poslal na mobil SMS-ku, že doma zabudla mobil. My šedíme v karčme pri pive a na stole zazvonil mobil. Piťo zvihne. No, 200 eur. No tak to pravda, to co? Nevidela si 200 eur? 1000? No a co? Ta 1000 eur co? Tak kúp? No, ta co? Tak kúp obidvom po 1000 eur, ta co tam? Zložil mobil, chlapi, to či ten mobil toto? Ja luščím kryžovku a hovorím, Pišta, co to už do tej kryžovky dajú za somariny? Vynikajúca svokra na 4. To co môže byť? A Piťo hovorí, urna Ander. On išiel autobusom, natriskaný autobus, jak som už spomínal, spoje ponechané, všetko nabité. A on šedzel vpredu a naraz kričí, nie je to nejaký lekár, nie je to nejaký lekár. Zo zadu že trepal chlapík, otrhlo mu rukav, ľudze kravata, prišiel spocený, ja som lekár, čo treba? Povedzte mi chorobu na 3. Cestoval vo vlaku a tam šedzeli dve dámy a luštili kryžovku v časopise Život. Aj Piťo mal časopis Život. Tak luštila ju. A naraz jedna dáma druhej autority, prosím ťa, časť ženského tela na 4 začína na P. To čo môže byť? Patá. A Piťo, nemá gumu. Ja ho vychovávam. To darmo. Minulé hovorím, Pišta, v divadle je premiéra, ideme povzbudiť kolegov, chod skúpiť lístky. Piťo prišiel do divadla a jeden tam kúpoval lístky a hovorí Romeo a Julia 2-krát a Piťo hovorí Ander a Piťo tiež 2-krát. To taký kuň, on keď sahoval, tá zobral aj číslo domu, že by nemusel meniť adresu. To ste videli. Raz mi hovorí, Ander, to je to strašné. Som chodil po leše, hladný, smedný. No a to ešte ani vody nemal. Kto taký čas rozmýšľa na umývanie, Ander? My sme išli zo zahraničia a colník šepita káva, alkohol, cigarety a Piťo hovorí, ďakujem, mám plný kufér. Minule, že mi chváli Ander, takú kočku som zbalil, išli sme do baru a minuli sme 50 eur. A píš, z kočku minus 50 eur, to nie tak veľa, tá vece nemala Ander. Košicou na rohu stoja tote, co s týma kabelkami krúca, znáte. A Piťo prišiel k jednej a hovorí, slečná, berete aj strávne listky? My sme išli vo vlaku a tam také mladé dievčatá mali také huňaté svetre a on na jednu kúka hovorí, to z čoho máte ten sveter? Z velblouda. Aha, hej, však vidím 2 hrby práve. Ten kuň mi povie, Ander, zavoláš mi do roboty, dobre? A keď zvihne môj šéf, a zložíš. Ty si už celkom ošalel. A ja jak znám, že zvihnul tvoj šéf? Nosi okuláre, Ander. Ja mu hovorím, Piťu, donieš 2 piva, co sme robili, a on doniesol bedničku. Však som si pozrel 2 piva. Ander, musíš rozmýšľať dopredu. To sa chlopa, on príde do karčmy a mal taký čbánik a hovorí kačmarovi, daj mi do toho 3 dvanácky. Nevojdu, Pišta bači. A daj 3 dešatky, no. On keď sebe vypije, to takého koňa ste nevideli, ľudia.
Ja mu hovorím, Pišta, to ty musíš telo piť. Hovorí, Ander, nedáš nič robiť. Ošlepneš. Ja už videl všetko, Ander. On prepil dôchodok, ešte sebe aj privyrába, aj to prepil. Žena mu nenavarila. Ja prídem ľudia nedeľu na obed do nich a on obeduje čaj. A si dopadnú. Čaj obeduješ. Ander, rezne už mi nechuťa. Ja už rezne nechcem, Ander. No a včera si keľo zjedol? 3 šálky, Ander. On je toho názoru, že radšej v karčme umre s poharíkom v ruke, jak v dome dôchodcov bude spomínať na pracovné úspechy. A druhé jeho porekadlo je také, že radšej od krásnej ženy dostane AIDS, jak od hlupého šéfa infarkt. On išiel vo vlaku a tam šedzeli Taliani a jedli takú hrubú salamu, to tú mortadellu. A Piťo tak lačne kúkal po nich. A ten Talian hovorí, poznáte to? Nie. Tak mu narezal. Piťo vše dobre napraskal. Zobral z vrchu tašku. Vybral šlivovicu. A hovorí Talianom, a vy to poznáte? Pravda. No, aspoň vás nemusím ponúknuť. On išiel autom po Košicoch, ľudia mojo, a taká mladá policajtka ho zastavila a hovorí, tak, pán vodič, to bude za 30 €. A Piťo hovorí, výborne, nastúpte. Ľudia, on je rybar. A co ten kuň vydúma, hovorí, Ander, na Liptovskej Mare tak ryby berú, že keď dávaš červíka na háčik, tam musíš skryť za strom, lebo si z ruky zožerú. Ja tomu koňovi uveril. Ľudia, prišli sme tam. 3 dni sme mokli, marzli, jednu takú rybku sme ulapili. Hovorím, Pišta, to tá rybka nastala 100 €. A šťastie, že sme chytili len jednu. To rozum zastal. A on še zo svoju ženu furt háda. Oni še furt hádajú. On má takú malú cenku ženu. Bude taká malá cenka, keby sa jej dali 2 € na hlavu, vyžíra jak klinec, ja vám poviem. A oni išli autom a naraz prašata prebehli cez cestu. A ona hovorí, tvoja rodina. A Piťo hovorí, hej, svokrovci. A on tiež má švekru, tak jak ja, ale ľudia vo švekru, jak še oni tí znajú vaziť, švekra mu povedala, Pišta, ja keď zomrem, dáš mi na pohrebe zahrac. A on hovorí, áno, mama, dám a odšmetanú. Prečo by sme sa netešili? A dáš me spalic a tu me rozsypeš po dvore. A Piťo hovorí, tak toto nie. Príde vietor a ste v kuchyni. My stali sme na dvore a jeho švekra išla po dvore a Piťo tak na ňu kúka, hovorí, popaď, Ander. Stala by za hriech, co? Ty si ošalel. Bože prikázanie. Nezosmilniš. Ander, ja myšlím na to, nezabiješ. Ona mala narodeniny a Piťo hovorí, tak co jej mám kúpiť? Tak co starej pane môžeš kúpiť? Kúp jej dať co na tvár. A on jej kúpil košár na psa. Ľudia, ona keď zomrela, tak jej dal hasičák do trúhly, bo co keď skončí v pekle. A na pohrebe še modlil, Pane Bože, zober ju s takú radosťou, z jakú ja ju pošilam. Ľudia, ja mu hovorím, Pišta, jutre ideme do Poľska, o 5 ráno bude stať pri Avce. Dobre, Ander, dobre.
Ľudia, o 5 ráno prídem, on tam stojí z lopatou. A toto si na co? A tyši povedal, ideme do Zakopaného. Ľudia, ja utorím, tyš, tata, tyši už kuň. Tá ty dáš inzerát, predám staršiu motorku do okna. Ander. Bežne še dávajú inzeráty do okna, ale ty bývaš na 11. poschodu, ty. Minule mi hovorí, Ander, predstav sebe, ja taký čestný človek a ja furt placím pokutu v električke, v autobuse, bo zabudnem štiknúť z listok. Ale toho mešaca som sa vedal pozor. Kúpil som lístky na celý mešac a hneď som ich naštikal. Ľudia, u nás v Košicoch je karčma tak z kopca. Dobre še tam ide, horšie už ide z tej karčmy, a kedy še vám podarí až ráno víc. A Píťo tam od rána chodí. Minule som tiež mu povedal, od rána už ideš vypiť pol deci. Ander, nebudem na to myšľať celý deň. Už vošol do tej karčmy a po obede išiel z karčmy už zrichtovaný a z kopca išla na bicyklu mniška. Vítor fúkal, ten plášť rozsahnutý, chudé reagujela toho Píťa, ide išiel doľava, ona doprava, ide doprava, ona doľava, 2 raz, 3 raz vybrala, 4. raz ňu buchlo do priekopy a Píťo, ktorý dojazdil si Batmane. To je daco strašné. Zeše s chlopom obracím. On išiel zo ženu na svadbu a má takého malého 3-ročného vnúčika. A išli z tej svadby a zastavila ich polícia. Tak, pán vodič, budete fúkať. A čo ja mám čo fúkať? Ja nepijem, na čo budem fúkať? No keď nepijete, aký je to problém? Jak Píťo fúknul, práva je malo želená. Tak vy nepijete. Máte pokazený prístroj. My máme pokazený prístroj. Áno, dajte fúkať mojej manželke. Dali fúkať manželke, zelená, no, pokazený prístroj. Aj vaša manželka mohla vypiť. Aj moja manželka mohla vypiť. Tak dajte fúkať tomu 3-ročnému decku. Dali fúkať, zelená. No, pokazený prístroj. Asi máte pravdu, pán vodič. No, pokračujte v ceste. Píťo vyražila útory žene. No, vidíš, jak šibrechala, keď som dal chlapcovi 2,5 deci. Zeše s chlopom obracice. A Česi hovoria jednu krásnu vetu, že náhoda je blbec a presne je to s Píťom. My sme išli vo vlaku a tam pri okne šedel taký pán a Píťo na ňu tak kúcha, hovorí, Ander, toto je kráľ Štefan. Co? Toto je kráľ Štefan. Ty si oštalel. Kráľ Štefan zomrel pred 1000 rokmi. A na to, ľudia moje, otvoria še dvere na kupe, vojde jeden chlop, kúkne na toho pána, ahoj Štefan, nevidel som ťa 1000 rokov. A Píťo, ktorý tak kto ošalel z nás?